Milé deti, srdečne vás pozdravujeme z Mestskej knižnice v Hriňovej, kde sme pre vás pripravili rozprávkové čítanie. V mesiaci apríl si môžete na YouTube kanáli MKS Hriňová vypočuť rozprávky z kníh, ktoré máme aj v našej knižnici. Ak sa vám naše čítanie bude páčiť, nakreslite rozprávkové postavičky a svoje kresby pošlite do Mestskej knižnice. Poproste svojich rodičov, aby dali odber na kanáli YouTube MSKS a žiadna rozprávka vám určite neujde. Zatúlal sa v noci k salašu medveď. Poobchádzal okolo košiara, ovce vyľakal a ako pred kolibou dubasil, narobil stôp ako maku. A že valasy tuho spali a pes tak lenivel, že ho ráno bolo na čím budiť, zbadali ich, až keď sa mačko chystal návlaky na krpcoch okolo nôh omotávať, aby si ich, nedaj Bože, nepristúpil. Zohol sa, len čo sa na svetlo vytiahol, a tu... Vlastnú nohu priložil, ale stúpaj bola predsa len väčšia, hoci mal mačko nohu riadnu. Ale čo aj mačková noha obutá v krpci, koľká bola, pazúry z nej predsa len netrčali. Hneď mu svitlo v hlave. Medveď. Obišiel kolibu, kladúc krpce do medvedích šľapají a zarazil sa, až keď zočil spoza rohu kus huňatého chrbta vykúkať. Ej, potvora! A spoza rohu vyzrel nič netušiaci kúbko, čo mal kožušok naopak. Vari muchy naháňaš. Čože by muchy? Medveďa! Sohli sa obaja k zemi a potom sa na seba zahľadeli. A kdeže je nám pes, že celú noc ani nebrechol? Dunčo! Hej, Dunčo! Vari ho len medveď neroztrhal. Načím nám iného? A Dunčo zatiaľ spal v kolibe, rovno na lavici, ešte sa aj huňou poprikrýval, predné laby založil za hlavu, odfúkoval a len keď posledné slova začul, vyklzol z koliby, štekol a robil sa, že vetrí na všetky strany. Hľadaj, hľadaj, pobádali ho valasy. Ale keď sa rozbehol na opačný koniec, nedôverčivo mávli rukou a sami sa dali kolenačky po medvedích stopách rovno k lesu. A Dunčo len zobďaleč za nimi. Dostali sa až k veľkej skale a v skale civela diera. Kúbko sa narovnal, priložil dlane k ústam a zrúkol do tmy. Nože sa ukáž, ak si chlap. Lenže v diere ani myš nešuchla. Vylez, volá mačko, lebo psa po teba pošleme. Ale kdeže pes? Naľakal sa, za stromom sa krčí. No v diere sa zjavila veľká medvedia hlava s malými očkami. Brum, brum. Vyčiahol sa mrmláč na božie svetlo a skláňa previnilo hlavu, labou si z kútika oka ľútostivú slzu utiera. Ale Dunčo sa v strachu až na strom vydriapal a valasy tiež hľadia začudovane. Dodali si smelosti a pokročili k hriešníkovi. Oviec sa ti zachcelo, čo? Lenže medveď
krúči odmietavo hlavou. A čohože? Dintite. Vzdychne maco. Akože? Vari medveď radi žinčicu? Čudujú sa valasy. Nadvihol si medveď hornú gambu na pisku a v strašnej papuli vidieť, kde nič, tu nič, len holé ďasná. Nemám duby, vraví. A Kupko s Maťkom prikročili ešte bližšie, ba Kupko nebojazlivo nakúka šelme až hen do Gágora. A kdeže si potratil? Preglgol medveď skrúšene slzy a vraví. Veľa som matkrtil da mladá. Uľútilo sa valachom bezubého medveďa. Tak teda poď, dostaneš žinčice. Pojali chudáka medzi seba, širákmi zahnali Dunča, ktorý si až teraz dodal smelosti a s brechotom začal dobiezať. So spevom sa vracali k salašu. 3 dni ma naháňali, aj tak ma nedostali. Ovečky zodvihli od paše hlavy a keď zočili valachov sediacich obkročmo na medveďovi, od údivu im až zabehlo. Rozkývali zvonce. Poskakovali Kúbko s Maťkom pred kolibou a pobrali sa oheň rozkladať, syr kľagať, ovčie mlieko prihrievať. Vraj, dostaneš čerstvej žinčice, privrávajú sa medveďovi. Lenže ani medveď nechcel bez úžitku ostať. Pochytil sekeru a rúbal drevo na kláčiku na pekné rovné polienka. A čo aj zubov nemal, sily mal za dvoch a robota mu šla pekne od ruky. Oheň praskotal, v plnom kotlíku vyskakovali biele bubliny a Kúbko vyniesol z koliby veľkú drevenú dierkovanú naberačku. Navršili na nej hrbu syra a kým očekal, uchlipkávali si z vyrezávaných črpákov všetci traja žinčicu. Nože ešte kúščik syra, pobáda Kúbko. Ani hryzne treba, sám sa v papuli roztápa. Medveď sa nedal dvakrát núkať. A keď sa najedli, pobral sa vzďačnosti ovce z paše zaháňať. Sú na svete ešte dobrí ľudia, pomyslel si medveď dojatý. Oprel sa o palicu a zhlboka zatiahol. Ja som baťa veľmi ťarý, nedodiem do jary, nebudú mi kukučky kukať na tom mojom kotiári. Ale už tu boli Kúbko s Maťkom a zrazka plieskali medveďa po chlpatom chrbáte. Nie je tak smutne. Hladom či zhynúť nedáme. Pochytali sa okolo pliec a svorne podupkávali, poskakovali, cifrovali nohami a trošku sa klátili z boka na bok ako dedinskí mládenci pri odvodoch a dolinou sa rozliehali slová veselej pesničky. Hodím sa do vody, hodím sa do vody, nebudem v hareche. Dobrú noc, milé deti, a sladké sny.